20. maj 2020, 975 metrov nad morom, námet a scenár Jaro Balkovič, spolucestujúci, výber trasy on zabezpečil a oslavuje ju otcino 86 rokov. Pozdravujeme aj s odvozom, máme, áno, odvoz máme sponzorovaný spolucestujúcim, na budúce pôjdem ja, takže toto je prašivá, asi 1656 metrov nad morom. No a vedľa je jadielské sedlo a kozí chrbát okolo 1341 metrov nad morom. Takže výnimočný výhľad naozaj na tieto dva pekné kopce. Videli by sme aj Kečku vľavo úplne trošku. A úplne vľavo by sme videli aj Vlačuhovo, to je také obľúbené miesta, kde sme boli. A vľavo úplne je Hradište, tiež ako zaujímavý kopček, na ktorý možno na jeseň, keď nebude toľko listia. Takže ešte raz Kečka, Vlačuhovo, kozí chrbát a naozaj ideme tam, je to už peslnka, prašivá a oproti sme boli na tom kopci, kde sme tiež urobili nejaké záznamy, výhľadov, ale toto je naozaj veľké prekvapenie, veľmi milé prekvapenie. Takže 20. maj 2020, nadmorská výška 975 metrov nad morom, dvaja cestujúci. A Mušternická kyslá, smedy sme, ale na konci bude asi v mojom prípade pivo, ale tam je veľmi dobrá minerálka, ktorá je podobná Koritnici, pretože tie kopce sú vedľa seba, asi ten istý prameň, veľmi dobrá pramenitá minerálka, Koritnica a Mušternická kyslá. No a toto je, pod nami je Jadelská dolina, vľavo potom ešte Mušternická a napravo bude Sopotnická dolina nad Brusnom. Takže toto je záznam z 20. maja 2020, nadmorskej výšky 975 metrov nad morom. Wow, a ešte raz vám ďaká Pánu Bohu, že sme sem prišli a môžeme odostať takýto pekný záznam. Kochula 975 metrov nad morom.